1. augusta padla v exteriéroch Štiavnických vrchov posledná klapka nového slovenského filmu Dobrá forma. Asi nebude prekvapením, prečo sa scenárista, producent a režisér tohto filmu rozhodol pre túto lokalitu. Jedná sa totiž o miestneho rodáka Romana Chrapu. Pred 4 rokmi vyšla knižka Vikare a Dobrá forma, krásny príbeh o Lukasovi, ktorý má takéto struggle, jednoducho sa mu nedarí v živote, je trošku nezdravý a rozhodne sa ten život zmeniť. A som si povedal, z toho by bol perfektný film, keďže ten film sa vyrozpráva obrazmi, tak som si ho ešte podoplňal, no a teraz sa podarilo zohnať aj rozpočet a zohnať štáb a aj čas toto leto a tak som si povedal, že do toho idem. Ide o prvý komiksový fantasy film nabitý množstvom efektových záberov, v ktorom si hlavnú úlohu zahral Martin Kinčuch a jeho coach Přemysl Boublík. Oslovila ma myšlienka, prečo to chce robiť, kvôli zdraviu a nech si vlastne viac ľudia uvedomujú a nech viac na seba dbajú, nech aj to fyzické a to mentálne zdravie je na rovnakej úrovni. A kvôli tomu som si išiel predávať túto myšlienku ďalej a hádam sa nám to podarí, takže ľudia sa možno trošku namotivujú k tomu, aby trošku zdravšie žili. Tak my sa hráme trochu aj s ilúziou v rámci filmu, takže snažím sa do toho kouča, tak sme ho nazvali, vteliť, stotožniť sa s ním a rozhodne by som taký chcel byť pre svojho syna. Prevažne mladý štáb dáva tušiť, že pôjde o dynamický mladický príbeh, ktorý je určený hlavne mladej generácii. Ja som hlavne režisér a kameraman hudobných videoklipov, čiže tých mám cez 250 na konte, takže Romanovi sa presne páčil taký ten dynamickejší štýl. Je to moja prvotina. Je to transcendentálny príbeh, to znamená, že je to epický príbeh skoro až viacerými životmi a nech si to určite prídu pozrieť, ale skončí dobre, skončí pozitívne, to môžem povedať. Nebudú smutní a nebudú depresívni tí ľudia, skôr budú mať po ňom pocit, že chcem si ich zabehať a chcem so svojím životom niečo robiť. V súčasnosti je natáčanie zhruba v polovici. Štáb sa teraz ťahuje do Veľkej Fatry, Gaderskej doliny a potom ešte nejaké ateliérové natáčanie v Bratislave. Bude nasledovať niekoľkomesačná postprodukcia, strih, zvuk, hudobná zložka z pera Maxa Šrámka, významného slovenského hudobného producenta. Premiéra v kinách, ktorá bola pôvodne naplánovaná na december tohto roku, sa nakoniec pre zložitosť projektu presúva na apríl budúceho roku. Ako nám Roman prezradil, plánuje aj amfiteátrovú verziu premiéry pre rodákov, možno aj práve v Hodruskej doline, kde sa značná časť filmu natáčala.